Dobrý. Tak, mal som pravdu. Prišli výsledky. Je to Drakonculus. Paráda. Už vyliezol? Ešte nie. A aký bude postup potom? No, budete ležať doma a budete si to namotávať každý deň zo pár centimetrov. Opatrne, aby červ nepraskol. Normálne chytíte paličku a pomaly vyťahujete. Jasné? To mi nebudete robiť vy. Ale kdeže, veď to trvá dlhé týždne. Každý deň centimetrík, max 2. Ale ja nemôžem. Mne ponúkli z National Geographic spoluprácu. Ja o 2 týždne letím do Indie. Ja vám síce fandím, ale to nepôjde. Presne tak. Veď nabrifujte svoju manželku, ženu, aby vám namotávala červíka na paličku a o taký mesiac, dva budete v poriadku. Nemám ženu. Nemám nikoho. Teda mám, ale svoj život som zasvetil práci, cestovaniu. Som rozvedený. Moja žena žije s iným. A nášho syna nemôžem ani vidieť. A ja by som ho nenakazil nejakou exotickou chorobou. Zase to počkajte. Vaša teda bývalá manželka má trochu pravdu. Ak by ste sa so synom kúpali v bazéne alebo vo vani, mohol by sa nakaziť cez mikroskopické larvičky. No vidíte? A ja nemám ani nikoho, kto by mi namotával červa na paličku. A máme tu robotu!